Borinborka. Sestry Bory. No a teraz ten advent veľmi rýchlo uteká. Míňa sa nám adventný čas. Myslíte, možno príde, prišiel Mikuláš? A pre koho? No už vieme pre koho. Pre naše deti, pre vaše deti, pre vás všetkých. Pán Boh daj dobrý večer. Tak, vaše deti boli veľmi dobré a možno aj vám ešte niečo prinesie, nejaké drobné maličkosti. Tak, my vám, pán Mikuláš, prajeme, aby ste obdaroval aj ďalšie deti tam všade, ďaleko vo svete. A my vám prezradíme, že Mikuláš nám nadelil pre naše deti, do každej rodiny, krásnu knižku Brúško, brúško, kto v tebe býva? A túto nádhernú knihu vydala spoločnosť, ktorá sa volá Bonafide a ako svojho vyslanca poslal Mikuláša. Takže teraz sme sa pomaličky dostali do vianočného času. Prajeme vám, aby ste si na chvíľočku vydýchli vo foaje divadla, naozaj iba na chvíľku nejakých 10 minút, poviem 15. A potom už ideme do vianočného obdobia so svojimi krásnymi koledami a zvykmi. Takže sa na vás veľmi tešíme po krátkej prestávke. Dovidenia.